Nie je to príjemné byť v mojej koži niekedy. A ja som si povedala, som začínala takú sprostú vetu, že keď prehrám 2 zápasy po sebe, tak ukončím kariéru. Vysoký výkon není o mentálnom zdraví, lebo to není zdravé. Nemám úplne potrebu zarábať nejaké milióny alebo čosi. S nikým si nebudeš rozumieť, len s tými 5% ľudí, ktorí tam hore boli, lebo chápu celú tú skúsenosť. Into the arena where the stakes are high, every move measured beneath the watchful eye, the weight of expectation heavy on the soul. Can you feel it building up, this electric charge? Čiže Monika, vítaj, ďakujem, že si nás prijala tuto v tvojom gyme. A tu sa dejú presne tie úspechy, tu sa deje tá príprava, to zákulisie, čiže budeme sa dneska, nebudeme sa rozprávať o úspechoch, ale budeme sa rozprávať o tom, čo je za tým. Hej, lebo my vidíme bojové športy ako tú tvrdosť, tú disciplínu, tie makačky, ale nevidíme, že čo sa deje v tvojom vnútri. To znamená, to nás teraz zaujíma, čiže budeme sa na toto pozerať. No veľa šťastia, keď sa o tom budeme rozprávať. Dobre, takže ideme na to. Taká základná otázka pre mňa je, že keď poviem slovíčko tlak, čo to pre teba znamená? Rovno ideme do toho. Som ti chcela povedať, že vieš, že... Nie sú to no. Môžem pokračovať? Áno, hej? áno. No, tlak je pre mňa také veľmi nepríjemné slovo, lebo ja som taký človek, ktorý sa vie vytlakovať sám. Že úplne, že moc nevnímam ten tlak z toho okolia, ale ja si na seba dávam také veľké očakávania, ktoré vyvíjajú na mňa taký obrovský tlak, že nie je to príjemné byť v mojej koži niekedy. To znamená, keď to odokrieme, povedzme si, že ten tlak môže byť tlak verejnosti, tlak nejaký výkonový tlak, nejaký sociálny tlak, alebo tlak z toho, že ide nejaký veľký zápas, čiže čo ťa najviac ovplyvňuje? Vieš čo, skôr taký ten tlak z toho výkonu, že ja pre svoju vlastnú spokojnosť chcem ukázať v tom zápase, že čo nové som natrénovala. Ale ono už na tejto vrcholnej špičkovej úrovni, tam, kde som ja teraz, je strašne ťažké proste ukázať, ako keby, že niečo viac, alebo za takú krátku dobu medzi tými zápasmi sa posunúť o nejaký level alebo 2 vyššie. Keď si začiatočník a začínaš, tak ty vidíš tie skoky medzi tými zápasmi, hej, že možno niekedy vyhráš, možno niekedy prehráš, ale vidíš tam ten rozdiel v tej technike, hej, v tej kondičke a tak ďalej, tak ďalej. Ale keď už si tuto na vrchole a máš za sebou viac ako 100 zápasov, tak ten posun je maličký a je proste, že to nie je že lineárna priamka, ale je to, že raz si hore, raz si dole, vieš, a proste nejakým spôsobom takto ideš. A ja som, že extrémne veľký kritik samej seba, že ja môžem vyhrať zápas, môžem akože fakt, že superku prevalcovať a ja s tým výkonom nie som spokojná, lebo proste som si tam nevyskúšala to, čo som si chcela vyskúšať, alebo proste nerobila som to, čo som mala robiť. Takže vyskúšať v zápase? No. Keď ide o veľa, ty chceš niečo skúšať? Tak reálne ty stále skúšaš, hej? Že samozrejme, že máme nejakú taktiku a tak ďalej, ale, ale proste chceš si tam nejaké tie veci vyskúšať, ktoré si trénoval na ten zápas, že či to tam sedí. Že to nie sú, že ja neviem, nepredstavuj si v tomu, že len to musí byť nejaká päta z otočky do hlavy alebo niečo. To sú proste, môžu to byť aj nejaké jednoduché kombinácie, ktoré keď som trénovala na tom tréningu, ktorú simulovali vlastne moji sparring partneri, moju superku a mi to vychádzalo, tak chcem vedieť, či to bude fungovať aj v tom zápase. Takže skúšam si to tam. OK, dobre. Čiže nebojíš sa ísť na hranicu nejakého risku? Že aj kvôli tomu, že si tam skúšaš niečo a tréner s tým akože súhlasí, že si tam skúšaš niečo? Alebo je to všetko také, že na hranici toho rizika, ale je to naplánované? A je to stále naplánované. Podľa mňa ja som nikdy neurobila nejakú vec, ktorú som že v živote na tréningu nerobila. Ale tak robíme kontaktný šport, stále je tu nejaký risk a stále je tam nejaké riziko. S tým do toho musíš ísť. Ale dovolím si tvrdiť, že v posledných zápasoch mám pocit, že akože viem sa do toho viac tak odozdať, že viem viac zariskovať. Keď si hovorila o tom tlaku a o tých očakávaniach, čiže ty na seba dávaš strašne veľa tlaku sama na seba, tým, že máš nejaké očakávania od seba a že si najväčší kritik. Áno. Čo to znamená v tvojej hlave, v preklade? Musím teraz vyhrať? Musím sa odvďačiť trénerovi, spoločnosti, sebe tým, že vyhrám? Je to spojené s tým výsledkom? Aj áno, aj nie. Ja som to a vlastne ako dobre, šťastie to mám aj teraz, hej, že ja mám koľko, 115 zápasov. Ja som nikdy neprehrala 2 zápasy po sebe. Ja som vždycky mala, že ja neviem, 3-4 zápasy prehrám, 10 zápasov prehrám, že ja tých prehriem mám fakt, že máličko. A ja som si povedala, som začínala takú sprostú vetu,
že keď prehrám 2 zápasy po sebe, tak ukončím kariéru. A vždy, napríklad teraz vo februári som prehrala dôležitý zápas a teraz trenčine mi lepilo, že keď prehrám, tak čo akože teraz, lebo ešte to nechcem ukončiť, hej, že ja si tie tlaky napríklad vyzváram takto, že si dám proste nejakú hlúpu mantru do hlavy a tie sa snažím držať a proste, no, dostávam sa tým pádom sama seba pod tlak. A je to také, že dosť nepríjemné, hej, že v niektorých momentoch mojej kariéry alebo v príprave, že ja v hlave nemám nič iné, len zápas. Že keď mám napríklad, že 2-3 týždne do zápasu, ja som že extrémne neproduktívna v ostatných veciach v mojom živote, hej, že napríklad, že moja inšpirácia alebo kreativita úplne, že stráca. Čítam knihu, musí si jednu stranu prečítať aj 4-5 krát, aj keď je to beletria, hej, že proste to nie sú nejaké zložité súvete alebo čosi. Že môj mozog je proste tak nastavený na ten zápas a proste stále nad tým rozmýšľam a to ma že extrémne niekedy ubíja. Kam idú tie myšlienky, že nad čím rozmýšľaš? Či vyhráš, či prehráš? Alebo Nie. tie automatizmy, ktoré máte natrénované, že čo sa môže stať, že to už kvázi tak vizualizuješ dopredu? No ja dostrávim veľa času vo svojej hlave, väčšinou sú to vizualizácie, že ja si predstavujem, že buď, že ja už som v tom ringu a predo mnou je tá superka, alebo že proste ja sa pozerám na ten zápas, že aj na seba, na tú superku a že napríklad, že ja jej niekedy, keď napríklad zaspávam, tak mňa myká, že ja ešte nespím, ale proste, že mňa myká, keď ako keby, že nad tým uvažujem a si to vizuálne, že proste direkt proste sa uhnem, hej, že ide nejaký hiking, tak tiež sa nejakým spôsobom uhnem a povolím. No, to akože asi tá vizualizácia je také najviac, že čo mne sa premieta v hlave. Potom vlastne keď si pozerám napríklad, že superkine zápasy, tak normálne, že na mňa, že stres, ja sa spotím, pazuchy mám mokré, normálne, že studený pot ma obleje. Preto to ja napríklad úplne, že nemám rada analyzovanie mojich superiek. Výbornú robotu robí môj tréner alebo manžel, ktorý to robí za mňa, ale príde na mňa v časti tej prípravy obdobie alebo čas, kedy si chcem tú moju superku pozrieť. A vtedy to príde, že ja napríklad, že večer si ten zápas nemôžem pozrieť, lebo ja 2 hodiny potom proste nad tým rozmýšľam, že to musí byť cez deň. A musím mať čas na to sa skudniť, lebo keď si to pozriem večer, ja viem, že proste nenaspím. Vieš, čo je zaujímavé, že keď si tak zoberieme také psychologické okienko, že keď máš 2-3 týždne pred tým zápasom, tak tvoj mozog je to na to, aby predvídal situácie, čo sa môže stať. A pred tebou je kvázi nejaká hrozba. To znamená, jasné, že tvoja pozornosť ide smer tej hrozby, lebo máš na sebe očakávania, nechceš prehrať, chceš tam ukázať nejaký ten svoj výkon a tým pádom nemáš kapacitu na to riešiť niečo iné, lebo však keby si išla v lese sama, hej, a zrazu, že čo sa tu môže stať, tak jasné, že nemôžeš popri tom, neviem, čítať knihu alebo počúvať podcast alebo niečo také, lebo sa bojíš a skenuješ okolie. Tak to isté sa deje u teba a to je zaujímavé, že potom máš takú kvázi obsession, hej, obsesiu z toho, že teraz toto potrebujem, ale si na 100% pripravená. A to je super a robíš mentálny kvázi takú techniku a to je vizualizácia podvedome, že to tam vidíš dopredu. To je parádna vec. Áno, akože keď to ide v tom zápase, potom je to super, ale akože s týmto sa snažím ja teraz že pracovať, že počas tej prípravy, že aby som si tú prípravu trochu aj užívala. Lebo si zober, že reálne celá moja kariéra bola, že idem z prípravy do prípravy a to nie je len akože len to trénovanie, ale aj tá dieta, aj proste, vieš, nejaký taký ten životný režim, že pre mňa proste neexistuje, že keď som ja v príprave ísť piatok večer do mesta, alebo si dať alkohol. Ja viem, že proste niektorí športovci sú takí, alebo proste niektorí športov je to také, že proste prestaneš piť, že proste obmedzíš sa na alkohol, ja neviem, 2 týždne do zápasu, ale ja proste, že 2 týždne a ani ma nenapadne si dať nejaký, či 2 mesiace, nie 2 týždne, 2 mesiace ma ani nenapadne si dať nejaký alkohol, proste, že ponocovanie, čo si ja musím aj proste 9 až 10 hodín spánku, keď chcem, aby som podala poriadny výkon na tom tréningu. Že, Je to no, všeobecne tak? Alebo je to, ty len tak prepnúcha? ja neviem, ako to majú ostatní. Neviem, ja sa snažím ako keby, že teraz aj tej mojej poslednej príprave do toho vstúpiť aj také, jak by som to povedala, možno také, že cheaty, hej, že možno niekedy je trošku neskôr spať, že nech si ten život, Išiel som o hodinu neskôr spať a si no pre povieš, mňa to neskôr, no. Tak lebo proste no? to už je 8 hodín spánku, vieš, že aj potrebujem A máš to výčitky? Ale? Teraz som nemala. Teraz To je prvýkrát som nemala a normálne som si to viac aj užívala, že aj tú dietu, že aj napríklad aj na diete som cheatovala a reálne mi tá váha išla ľahšie dole, skrz to, že ja som fakt, že bola oveľa menej pod tlakom, jak zvyčajne.
Že konečne túto prípravu som si užila. Dúfam, že aj tie ďalšie budú takéto. Jedna z tých vrstiev tlaku je aj tá telesná vrstva a to je katovanie váhy všeobecne, hej, fyzická záťaž versus psychická záťaž. Počul som veľakrát, že si aj tréningy prepalovala, že si išla proste stále, hej, na tú hranicu, že počúva to telo. A teraz tá psychika samozrejme ovplyvňuje tvoje telo. V tom zmysle, že aj pri tom katovaní váhy, keď si strašne striktná na seba, tak tiež si cítila, že napríklad proste nevieš hodiť? Uh, no, takto. Ja som vlastne, ja mám za sebou 2 operácie. Jednu operáciu ramena a druhú operáciu achilovky. A dovtedy, to 2023, koľko je 2026, to je 3 roky? No, 3-4 roky. Dovtedy sa mi nejakým spôsobom váha držala na rovnakej úrovni. A po tých operáciách som začala priberať. Ja som sa bavila aj s doktorom, že ono je to asi celkom normálne, že lebo sa to musí nejakým spôsobom osvaliť a aj tým vekom vlastne tá váha ide hore. A tým pádom pre mňa chudnutie bolo ťažšie a ťažšie. A ja som reálne, že nikdy nemala problém s chudnutím, že vždycky som tú váhu nejakým spôsobom dala, ale keď sa na to pozerám spätne, tak ja som nechudla zdravo. Že ja som mala že extrémne nízky energetický príjem niekoľko rokov za sebou a možno aj toto je ten dôsledok, že prečo som vlastne aj po tých operáciách, keď som ako keby že bola staršia, som sa blížila tej 30-ke, začala priberať. Že možno to telo nejakým spôsobom začalo ukladať ten tuk, lebo vedelo, že proste príde nejaká tá reštrikcia. A ako náhle, samozrejme to ženské telo je cyklické, čiže musíš brať ohľad aj na to, že v akej fáze cyklusy. A ako náhle ja proste, že ja som z jedného dňa pribrala na váhe na druhý deň pol kila, ja som začala strašne stresovať, pritom vieš, že to mohlo byť len, že som proste sa trošku navečerala neskôr, alebo že som vypila viac vody, proste hoci čo mohlo byť. No a tento stres mne proste zapričinil to, že, že tá váha mi išla ešte horšie dole, lebo ja som bola stále v tom strese, že či navážim a pritom nikdy sa nestalo, že som nenavážila. Ja mám našťastie akože inteligentnú váhu doma, že ja sa tam odvážim. Reálne sa nemusím pozerať ani na to, že koľko vážim. Presunie sa mi to do mobilu a ja si potom vlastne urobím len nejaký priemer za týždeň, pošlem to nutričakovi a on sa postará o proste ostatné tie veci. Ale dokým som sa každý deň pozerala na to číslo, pre ja to bol, že extrémny stres. Tento stres má väčšina športovky, hlavne v ženskom športe je téma váhy a psychiky strašne dôležitá téma, čiže ako si ty dospela teraz tvojmu pohľadu, takému vyspelejšiemu pohľadu, čo sa týka stravovania. A No, keď to mladé športovkyne počujú, čo si sa ty naučila o sebe? Určite nie si vo fáze, že všetko vieš, hej, stále je to progres, však stále sa rozvíjame ako ľudia, ale čo si sa zo svojej skúsenosti naučila o sebe? akože no, ono veľmi ťažko sa na túto otázku odpovedá, lebo podľa mňa to, akými vecami som si ja prešla, tak to ma vyformovalo do tej osobnosti, ktorú som teraz, hej. Ale napríklad lebo ja som na začiatku mojej prípravy nemala, alebo mojej kariéry nemala žiadne peniaze navyše, hej, že proste ja som chodievala na brigády preto, aby som si zaplatila tréningy, aby som mohla zísť na sústredenie a akože ja na to obdobie spomínam veľmi pozitívne, lebo ma nejakým spôsobom vyformovalo, ale bolo to ťažké. Čiže kebyže mám peniaze na začiatku mojej kariéry, tak by som si zaplatila nejakého fakt dobrého nutričaka, ktorý sa nielenže vyzná v strave v športe, ale ktorý sa vyzná v strave na konkrétny ten šport, ktorý tá športovkyňa vykonáva, alebo športovec, hej. Lebo a nech to není prosím pekne nutričak, ktorý má víkendový kurz. Jasne. Že fakt, že musí to byť človek, ktorý pracuje so športovcami v tom danom športovom odvetví a proste nechať si poradiť, že ako, kedy, čo papať. A väčšinou to je tak, že možno niekedy si pridať na tom príjme není úplne že na škodu. Tak by som to povedala. Myslím si, že ako športovci vykonávame nejaký výkon, ideme na hranici psychiky aj tej fyzickej kapacity a nevieme úplne presne, že čo sa deje v našej hlave, ako s tou hlavou pracovať, ako s našim telom pracovať, čo vlastne z čoho sa skladá naše telo a týmto pádom dokážeš len navýšiť aj svoj výkon, ale všeobecne aj nejakú tú svoju pohodu. No, u mňa to napríklad tak funguje, že ja keď si spomínam na tie diety, keď som si ja robila ako keby sama, tak ja som reálne mala, že nízkosacharidové diety 2-3 mesiace pred zápasom. Čiže mne sa stalo, že niekedy som bola že rok a pol stále v diete. Že ja som sa po zápase najedla nejakým spôsobom týždeň, dajme tomu, a potom mi zase začala ďalšia dieta do ďalšieho zápasu.
A to bol fakt, že to bolo také nepríjemné obdobie, lebo napríklad aj moja socializácia sa stiahla, že dobre, akože nie som veľmi sociálny človek, ale stiahla sa úplne, že na minimum, lebo ja som bola na toľkých oslavách, čo som mala dýchtu, že som tam reálne nemohla pomaly jesť nič. Že pre mňa to bolo strašne frustrujúce. Ja som sa potom počasie tomu začala vyhýbať, lebo predstav si, že máš dietu, hej, a všetci okolo teba sa mačkajú koláčmi a nevieme čo všetkým a ty si môžeš dať mäsko s ryžou. A tebe to možno ani nevadí, ale tým ľuďom, ktorí ťa presviedčajú, však daj si, však môžeš, však si dovol, jeden Áno, koláčik a tak. babky, áno, a Oni to rodičia. nechápu. Hej. Oni viac trpia možno za teba, ako ty sama. Lebo ty si o tom kvázi presvedčená. A akože neviem, či oni trpia, lebo oni sa potom otočia a jedia, oni sami vedia, je to úplne, že ako neriešia. Áno. Skôr, no, že ja som potom aj bola také, že ani moc som sa nechcela na tej oslave nejako s niekým baviť, lebo ja som bola stále hlavná a predo mnou bolo jedlo, čiže pre mňa to bol, že obrovský stres a obrovský som si musela ako keby tak zakúsť do toho jazyka, že proste, že nedám si to, lebo proste mi to nedá ako keby nič. Pritom možno mi to aj niečo dalo, hej. Ono strašne toto ťažko súdiť, lebo vieš, že keď si túto radu vypočuje človek, ktorý proste sa vie namačgať a stále sa namačgá, hej, tak si povie, OK, tak budem sa mačgať ešte vyššie, lebo Chuchlíková to povedala. A proste niekto, kto má ako keby tú reštrikciu, tak si povie, že OK, tak možno by to bolo fajn si dať niečo a možno to pomôže, ale proste každý ten človek je iný. A má iné skúsenosti, má iný background za Presne sebou. tak. Čiže neexistujú univerzálne rady, preto sedíme, lebo sa môžeme na základe skúsenosti rozvíjať. A to je dôležité. A o rozvoji rozprávaš aj ty veľmi veľa, aj že ty sa aj psychicky rozvíjaš, a pozeráš dokumenty, čítaš knihy. Mňa zaujíma jedna vec. A to je to, že ja som hovoril, že prepnutá. Nie je to akože vulgárne, že prepnutá, ale počúvam ťa dlhodobo aj v rôznych iných podcastoch, aj tvoje vyjadrenia a je obdivuhodná tvoja disciplína. A prichádza to z bojových športov, to je jasné. A bez tej disciplíny by si nebola tak ďaleko. A každý vidí len ten úspech, každý vidí, že si na svetových hrách takéto umiestnenie, nebudeme tu hovoriť všetky tvoje úspechy, lebo každý o tom vie. Prečo myslíš tak, ako myslíš? A ako si sa k tomu dostala? Ako Je to k veľmi... mysleniu? K tomu, že máš takú disciplínu, že máš proste, že si presvedčená o tom. Vieš čo, ja si myslím, že to je, že 50-50, že výchova a asi to, čo mi bolo nadelené do vienka. Že ja som odjak živa som vedela, že chcem byť v niečom výnimočná, hej, ale nevedela som, že či to bude ten šport, ale proste chcela som niečo vynikať. A ja som sa tomu športu dlho aj bránila. Akože ja som stále športovala, ale bola aj otázka, že či ísť na športový gympel, keď som ešte robila karate. A viac menej som sa s rodičmi zhodla, že proste nie, pretože sa môžem zraniť a vlastne to zranenie pre toho športovca, keď nemá nejaký spôsob, nejaký background za sebou, tak to je taká, že konečná, alebo dosť veľká stopka. Takže ja som vlastne išla na bilingválny gympel, ktorý som mala v polovici po francúzsky, čiže zmatrovala som po francúzsky, išla som na vysokú školu, že ja som si robila stále taký ten backup plán, až do toho momentu, kedy reálne mama nezamestnané na Duklatu, vtedy som bola už trojnásobná majsterka Európy, dvakrát v kickboxe a raz v tajskom boxe. Až vtedy, ako som začala žiť reálne, že tým športom, že ma vie zabezpečiť nejaká inštitúcia, tak potom osobné tie veci išli nejakým spôsobom do úzadia. A ja som reálne bola disciplinovaná ako keby, že celý svoj život, že ja keď som aj chodila na základku alebo na strednú, tak proste ráno som sa zobudila, naranejkovala som, išla som do školy. Po škole som buď mala nejakú jazykovku, alebo som mala tréningy a potom ešte, keď som stihala, tak brigády. Ja si pamätám, že posledné 3 alebo 4 roky mojej strednej školy boli také, že ja som o 7:45 odchádzala z domu a prišla som domov o 8:30 večer. A to nebolo, že som sa flákala, že som išla chlastať alebo niečo také, že proste ja som fakt mala, že som ako keby pracovala na to svojom seba rozvoji a vedela som, že koľko ako keby, že do seba investujem, tak sa mi to nejakým spôsobom vráti. No a to, akým spôsobom sa mi to vrátilo až teraz, tak akože úplne, že to je pre mňa také, že neuveriteľné. A myslím si, že z toho išla taká tá disciplína, že aj rodičia ma do toho nejakým spôsobom tlačili, proste ma inšpirovali, lebo oni tiež ten život nemali úplne že najlepšie a nemali byť dlažení, proste si to vybudovali vlastnou takouto pílou a tým chcením. A mne to strašne imponovalo, hej, že OK, že dobre, tak rodičia mi môžu
požičať na byt môj prvý alebo niečo také, ale čo keby som si proste na to zarobila sama, hej? Že pre mňa sú takéto To si mala už od mala? asi hej, myslím si, že áno. Čiže myslíš, že viac genetika, výchova, že si to videla u rodičov, že si musíš niečo Áno, odmakať, vymakať a že aj rodičia o tom aj komunikovali tak, že proste tam musí byť aj tá snaha? Že to áno, bolo vieš tak čo, bežné? nemyslím si, že úplne takto, že napriamo, Mhm. ale tak nepriamo by to asi nejako dávali, akože že proste vždycky za to, že keď ja som niečo dobre spravila alebo toto, tak prišla nejaký spôsob nejaká odmena. A neviem, že asi podľa mňa toto Aj mám. pochvala? No jasné. Akože, aha, uh, ja mám najlepších rodičov, ktorých som mohla prijať. Akože ja keď teraz počúvam, ty kokos, že v akých rodinách vyrastajú aj decka, čo tu chodia na tréningu, že sú proste rozvedení, alebo proste aj keď sú spolu, tak sa tí rodičia hádajú. Ja som toto že vôbec nemala, že ja mám úplne že špičkovanú špičkového tátina a nepripravili proste také prostredie ako dieťaťu, že fakt, že ja na nej nemôžem povedať žiadne krivé slovo a myslím si, že aj to, že aká som ja teraz, tak to je ako keby, že odraz ich výchovy a takého, že čo oni do mňa vložili. Keď si môžeme rozdeliť v psychológii vnútornú a vonkajšiu motiváciu, kde tá vnútorná motivácia je o tom, že chceš byť lepšia, chceš sa rozvíjať a tá vonkajšia motivácia sú kvázi tie výsledky, trofeje, nejaký ten fame a tak ďalej, tak keby si mi rozdiela percenta, nakoľko si vnútorne motivovaná? Povedzme teraz Monika 15 a teraz Monika. Fíha, to je veľmi ťažká otázka. To si mi mal poslať. Som to vybrala. Máme Ešte, čas. tak poviem teraz, lebo to mám teraz Mhm. aktuálne. Uh, podľa mňa tak vnútorná motivácia je teraz u mňa na nejakých 80%. A také tie externé faktúry, ktoré ma motivujú, sú nejakých 20%. Že potrebujem, ale poteší ma, keď som uznaná v spoločnosti, hej, že proste niekto validuje tie moje úspechy a vďaka tým úspechom ako keby sa mi dostáva taký iný sociálny status. Peniaze pre mňa úplne motivácia nikdy neboli. Akože samozrejme je to príjemné, ale nemyslím si, že som z najlepšie zarábajúcich športovcov na Slovensku, ale to, čo zarábam, tak je úplne v pohode stačí a nemám úplne potrebu zarábať nejaké milióny alebo čosi. Že ja sa podľa mňa viem tak akože uskromniť, alebo že fakt, že nepotrebujem ty kokos brať každú jednu spoluprácu alebo propagovať aj hovno v záchode, aby som proste, neviem, mala o pár tisíc viac na účte. Keď som mala 15, keď si chcem sama niečo dokázať, tak to je vnútorná alebo vonkajšia motivácia. Vnútorno. Tak asi Ale tam, čo chceš dokázať? Chceš si dokázať, že budú výsledky, alebo chceš si dokázať, že sa dokážeš... že to dokážem. OK, tak je to vnútorno. No, tak tak sa mi to asi moc asi nezmenilo. A možno by som, nie, možno trochu hej, že tam, keď som mala tých 15, tak by som dala, že tú vnútornú motiváciu som mala na tých 95%. Že tam to ostatné fakt, že to bolo, že úplne minimum. Ja napríklad, akože toto aj teraz ľutujem, hej, že ja nemám skoro žiadne videá, keď som začínala s tým športom. Vieš, že také si to porovnať alebo čosi, tak ja som sa napríklad nechcela natáčať, lebo ja som sa hanbila za to, že ak boxujem, hej. Tak to akože teraz mi je to trošku tak ľúto, že si to tak neviem spätne pozrieť na to. A poďme spolu nad tým rozmýšľať a ja so svojimi športovcami veľakrát rozmýšľam nad tým, že o čom je ten šport vlastne. A pre mňa osobne šport je o tom vyhrávať. Keď nevyhrávaš, nemáš ani tie finančné zdroje, to poznáme aj na Slovensku. Keď vyhrávaš, tak ti to dodáva ďalšiu motiváciu, však ideš do toho zápasu, lebo ideš vyhrať. A veľakrát potom sa opačne počujeme tie motivačné videá, it's all about the process, musíš mať zábavu v tom, ako sa rozvíjaš, ale ty nemáš stále zábavu tuto na tréningu, proste máš tiež svoje stavy, motivačné krivky a čo ťa ťaha dopredu je, že chceš vyhrať ten zápas. A na tej druhej strane potom povieš, že ale nemôže to byť všetko o tej výhre, lebo tú výhru nemáš pod kontrolou. Môžeš dať 100% svojej snahy do toho, ale nemusíš mať ten výsledok, lebo tá superka môže byť lepšia. Alebo môžeš spraviť aj nejakú chybu, však sme ľudia. To znamená, že je to teraz o tej výhre a ťahá ťa to dopredu? Alebo je to vážne it's all about the process? Lebo keby si mi to povedala, tak však nemusíme mať ani zápas, však dobre, odsúťažíš si trošku a poďme zase mať tento proces a poďme trénovať. No to Čo si o tom myslíš? nie. Akože, aha, ja už ja som predtým vlastne dlho robila karate a súťažne. A ja som vedela, že keď som s tým karate skončila, že si musím nájsť nejaký šport, v ktorom budem súťažiť. Že mňa proste nebaví niečo robiť na rekreačnej úrovni, alebo že neviem, sem tam si pôjdem zabežkať, alebo čo si. Akože každý to má inak, hej. Ja to proste mám takto, že ja potrebujem
mať nejaký cieľ v tom športe. Čiže hneď ako náhle som došla na prvý tréning, som vedela, že proste, že toto je šport, v ktorom ja budem zápasiť, že ja sa na ten zápas dostanem. Nebolo to jednoduché, lebo ja som vlastne, ak sa nemýlim, ja som prvá žena v Trenčíne, ktorá mala zápas v tajskom boxe. Čiže ja som ako keby ešte stále musela rúcať tie predsudky, hej, že proste tie ženy do tých bojových športov nejakým spôsobom nepatria. Teraz mi vypadlo, počkaj, čo sa ty pýta? Či to je o tej výhre? Jaj, no jasné, že je to o výhre. Akože, keď robíš profesionálne ten šport, tak to je akože, tam ty smeruješ, ty chceš vyhrať, ty nerobíš ten šport profesionálne preto, lebo chceš prehrať, alebo že chceš si užiť ten zápas. Nie, proste ty ideš vyhrať a ideš tam dať do toho fakt, že všetko, čo si natrénoval, tak ideš to tam ukázať. Ale potom mi povieš, že si vnútorne motivovaný, lebo výsledok a výhra je vonkajšia motivácia. Áno, a takto, ja som odrbať je nadávka? Nie, v pohode. Dobre, počas mojej kariéry niektoré, alebo povedať, tak polovicu prehr, čo som mala, tak ma odrbali rozhodcovia. Hej, že proste vždy, keď ten zápas necháš až na body, tak je tam ten ľudský faktor, ktorý môže rozhodnúť v tvoj neprospech. Lebo mohol ten zápas vidieť inak, mohol to byť v inej krajine, kde nadržujú tomu domácemu. Proste tam je strašne veľa premeny, ktoré ty nevieš ovplyvniť, ak ten zápas neukončíš ty predčasne. A mne sa toto párkrát stalo. A veľakrát ma to akože tak zobralo, že pamätám si jeden zápas, to som mala v 2018, a to som paradoxne mala ten zápas doma na Slovensku. A bol to vlastne zápas o titul v jednej organizácii. A vlastne tesne vyhrala Francúzska, ale s tým, že vlastne aj zahraničné médiá písali o tom, že to bola krádež, že ja som mala vyhrať ten zápas. No a ja som bola, že takým spôsobom frustrovaná, že ja som odbila všetko to, čo som mala spraviť. Myslela som si, že som vyhrala ten zápas. Potom aj spätne, keď som si ho aj pozrela, tak stále som si myslela, že som vyhrala ten zápas. Tí odborníci, ktorí tam boli priamo na tom zápase, alebo zápasníci, alebo tréneri, rozhodcovia, viac menej tí, ktorí nerozhodovali ten môj zápas, povedali všetci do jedného, že som mala vyhrať, len tí, ktorí rozhodovali, povedali, že som mala prehrať. A s týmto som sa ja akože veľmi dlho bila, že toto mi, že doteraz utkvela tá spomienka na ten zápas, že kámo, že jak to ja v sebe spracujem, že proste dala som do toho maximum, povedala som aj mala vyhrať, ale proste som nevyhrala. No a toto bola podľa mňa jeden z takých tých kľúčových okamžikov, ktorý zmenil taký ten pohľad tej mojej kariére, že ja úplne, že nepotrebujem vyhrať. Samozrejme, je to krásny pocit a všetko robím preto, aby som ja vyhrala, ale ak ja spravím v zápase maximum, tak ja reálne nemám byť prečo nahnevaná na seba. A preto, akože to dalo, akože vynorilo taký ten môj ďalší problém, ktorý to mám, že ja bývam na seba nasratá, aj keď vyhrám ten zápas, ale nie som spokojná so svojím výkonom. Čiže pre mňa momentálne už nie je úplne dôležitý až ten výsledok. Myslím, že ten výsledok je dôležitejší pre to okolie. Lebo keď Chochlíková má 10 zápas, tak jasné, ty si najlepšia, tak musíš vyhrať. To na mňa akože tak dáva taký ten tlak, lebo Ježišmaria, aj Federer prehral, hej, a veľakrát prehral, hej, ale prečo by Chochlíková nemohla sem tam prehrať? Že na mňa to dáva, že extra mi takýto tlak, že z toho okolia. Ale čo sa týka také tej vnútornej potreby, tak ja viem, že keď prehrám, ale podám dostačujúci výkon, tak nie dostačujúci. Podám výkon, s ktorým som ja spokojná, tak som s tým v pohode, viem sa s tým vysporiadať. Si so svojím výkonom naozaj spokojná, lebo poznám športovcov, ktorí majú presne také isté ambície, ako máš ty. A vždy základná odpoveď je, ktorú už neakceptujem, vždy sa dá lepšie. No, dalo sa lepšie. Lebo to sú také perfekcionistické sklony, ktoré sú na jednej strane dobré a na druhej strane zlé. Na jednej strane sú dobré v tom, že ťa to ťaha neustále dopredu, lebo chce byť stále lepšia. To je taká pre mňa pokora. Že nepoviem, že som dostatočne dobrý, lebo nikdy nie si dostatočne dobrá. V tom zmysle, že sa dá vždy lepšie, ale na tej druhej strane ten perfekcionizmus sa ťahá dole, že nie som dostatočne dobrá a nikdy do seba nebudem spokojná a tak ďalej. Takže nie sa to v tebe takto bije. No ja si, akože, myslím si, že so zápasmi, s ktorými som ja bola, že spokojná, môžem zrátať na 2 rukách. Čiže možno tak 10% zápasov. To je kokos, ja neviem, percentami nikdy nešli. Čo 110, čiže 11 zápasov. Nie, ale z tých, ktorých som vyhrala. Aha, z tých som Hej. vyhrala. Tak samozrejme, že keď som prehrala, tak koniec koncov som úplne, že nebola nikdy spokojná, lebo proste som... Ale tam si bola. Pri tej francúzskej si prehrala, ale si bola spokojná. Čiže tam sa Že boli tam chyby,
Toto si ma úplne že dostal na holíčky teraz. No, no, akože ja si vždycky viem nájsť v tom výkone, že niečo, čo mi nesadne. Ale fakt, že v zápasoch, ktorých som ja bola, že 100% spokojná, tak samozrejme tie som aj vyhrala, tak tých bolo do 10. To je 10%. Ale možno menej ako 10% si bola sama so sebou spokojná. A to ti dalo ten pocit, že OK, som dosť, môžem sa povedať do zrkadla. Nie, čo si vôbec. A to, Veď toto si zober, že je na to, aký, že čiže si neustále nespokojná. jasné, si zober, že na to, aké mám úspechy, hej, že ja viem, že proste niektorí ľudia aj v našom gyme sú takí, že oni si veria alebo nie, že si veria na každé, ale že proste, že úplne, že taký, že toto je môj potenciál, hej, že už buď nadúpaný som, namakaný som a proste nikto ma neporazí. A ja som taká, kámo, že ja ešte stále po toľkatých zápasoch, po toľkatých úspechoch cítim, že mám také extrémne rezervy. Ja preto nechcem ešte skončiť, lebo ja vidím ešte ten potenciál v sebe, že ešte to viem proste, ešte to viem posunúť. Že ešte stále som nie na tom svojom vrchole. A niekedy sa aj bojím, že či to nemám len v hlave, hej, že či fyzicky ešte stále viem ten svoj výkon nejakým spôsobom posúvať ďalej, lebo ja môjim akože tam vysneným snom je skončiť na vrchole, hej, že vyhrá nejaký titulový zápas alebo niečo proste a že proste odídem a že po výhre a po ťažkom zápase a proste všetci budú, že wow, že super a že škoda, že už teraz skončil, lebo proste, že ešte toho máš veľa pred sebou, ale si poviem, že nie, že som na vrchole a že už teraz mi stačí. A dáš tam, To dáš tam ten mic drop a že dovidenia. Že... No a toto je môj sen a akože niekedy sa bojím, že to proste predrbkám. Že ten môj... Ale tento tvoj mindset ťa dostalo tak ďaleko, Áno. ako si len tam sú hranice, kde ideme na výkon a to ľudia strašne popreplietajú. Že máš výkon a máš mindset vo výkone a potom máš to mentálne zdravie. A teraz to vysoký výkon není o mentálnom zdraví. Lebo to nie je zdravé, to máš sklony k perfekcionizmu, nie som dostatočne dobrá a tak ďalej. A potom máš tú druhú stranu, že bože, však ale trošku zvoľň, ale tam potom by si nebola tak ďaleko. No a to sa chcela spýtať inak, že ty pracuješ so športovcami, hej, že máš nejakého športovca, ktorý je normálny? Akože, tak myslím... Úspešní športovci nie sú normálni. No. A sú v spoločnosti, ja vždy dám ten príklad. Ty vylezeš Mount Everest, alebo vylezeš nejaký vysoký vrch a bolo tam možno, povedzme teraz 5% ľudí. A ty budeš rozprávať, že aké to bolo náročné, aké to bolo ťažké tým ľuďom tam dole, ktorí to nevyliezli. A že no, však aj ja to spravím, ale s nikým si nebudeš rozumieť, len s tými 5% ľudí, ktorí tam hore boli, lebo chápu celú tú skúsenosť. A preto je to strašne dôležité, že ale tuto je Mount Everest, kde nie je ešte nejaký vyšší vrch, nemôžem ísť ešte ďalej. Tým pádom ty sa nikdy neuspokojíš so svojím výkonom a ideš stále s tvojím výkonom ďalej. Samozrejme, ale, čo som už aj počul, máš potom sklony k nejakomu prehnanému tréningu, hej, že začneš možno, alebo extrémna dieta, prehnaný tréning a tam si musíme povedať, tam musia byť tí odborníci alebo tí ľudia naokolo, v tom blízkom okolí, OK, stop, hranica. Hej, tuto už ideme na svoj limit. A ty si myslíš, že tieto hranice majú nastavovať akože ten tím, ktorý má ten športovec okolo seba, alebo ten športovec sám? Keď si to ten športovec neuvedomuje a ten tým to vidí. No dobre, ale ktorý ako keby, že ty máš nejakého Myslíš si, že športovca? povedme si teraz, myslíš, že Kobe Bryant mal nejaké svoje hranice? Myslíš si, že Nadal mal nejaké svoje hranice? Však oni išli absolútne na svoje maximum. Kde neexistoval nejaký iný život, len tenis alebo basketbal v danom športe a tá rodina bola okolo toho celého športu. Tak ja to si myslím, že si strašne málo ľudí uvedomuje, že ja viem, že ja som sa dostala párkrát do potičky s takými ľuďmi, že to máš super, že ty ráno trénuješ, večer trénuješ, že to máš úplne super, že život celý pohybujem, že ale to nie je proste o tom, že fakt, že ty vlastne podriaduješ celý ten svoj život tomu športu a že to je, si zober, že akože ja sa musím priznať, že ja ženské športovky nedávam trošku na popredie tým mužským športovcom a z toho jedného dôvodu je to, že keď má mužský športovec dieťa, tak to teoreticky nemusí takmer vôbec ovplyvniť v tej svojej kariére. A pre tú ženu to väčšinou je, že ukončenie kariéry alebo aspoň dlhodobá stopka. Ja vzdávam hold ženám, ktorí sú dlhodobo v športe a potom sa ešte vrátia. No, to je masaker. Samozrejme, že potom tá rodina sa tomu musí prispôsobiť a musí tam byť aj muž, ktorý sa tomu prispôsobí. Čiže je to o tých kompromisoch. Ale to klobúk dole, keď sa aj z materstva vráti potom žena a dokáže stále podávať vysoký výkon, lebo je to brutálne náročné. Ja. Čím si prejde ženské telo,
hej, po pôrode. A Ja si to napríklad, že neviem predstaviť. Ja preto som akože zdržanlivá takto v otázkach dieťaťa, lebo ja si neviem predstaviť, že by som otehotnela malé dieťa, hej, zober, že to sú 2-3 roky, kedy sa ako keby, no v mojom športe určite, lebo však my si udierame do tela, hej, čiže to asi neviem, či podľa mňa, ale sú nejaké expertky, ktoré by to zvládli skôr, že a potom sa vráti ty kokos naspäť do toho, lebo vlastne ten náš šport na to, aký je mladý, tak on extrémne rýchlo napreduje. Ja neviem, že či to je v ostatných športoch, ale tie bojové športy proste že strašne rýchlo napredujú, že my to vidíme aj v nejakých tých technikách, ktoré sa teraz v poslednej dobe začali používať, ktoré sa prosím predtým nepoužívali, že aj proste ten štýl v tom tajskom boxe sa úplne inak vyvíja a sú nejaké iné trendy, ktoré proste ty 3 roky reálne prespíš. nielen tvoje telo, ale aj tvoja pozornosť, lebo ženský mozog sa zmení po pôrode. Mám to teraz Si aj doma, rozhodil, ale mám ešte viac. 9-mesačného syna doma a je to úplne prirodzené. Dáva ti to inú perspektívu na ten šport, že nebudeš klapka len šport, ale budeš tam mať potom aj svojho malého zverenca, či to je syn alebo dcéra, hej, a bude tam, že ale ten šport nie je až taký dôležitý, hlavne, že dieťa je zdravé, že my sme v pohode. A neviem, či dokážeš takú obsesiu, takú obsession okolo toho športu mať, aby si sa zase dostala na taký výkon. Určite sa niekde dostaneš, hej, a je to individuálne a potom klobúk dole, ale či si to ochotná aj spraviť, to je zase druhá vec, lebo úplne sa ti potom zmení pohľad, hej. Hlavne žene, ale aj ja osobne potom to vnímam, teraz na takej svojej skúsenosti ako otec, vnímam, že pozornosť sa potom úplne zmení, hej. Takže toto je téma sama o sebe, a keď sme už pri tom ženskom športe, tak myslím si, že ty sa veľmi dobre vyjadruješ aj za všetky ženy v športe, čo sa týka toho nastavenia. Prečo je to také náročné pochopiť ten ženský šport možno v tej spoločnosti? Hlavne možno v tých bojových športoch. Predsudky? Ja si myslím, že predsudky sú akože, že podľa mňa my stále žijeme v takej tej spoločnosti, kde ako keby, že žena by mala podporovať toho muža v tej kariére. Hej? Že ako keby, že ona by mala byť doma s tými deťmi, ona by sa mala starať o tú domácnosť a ten muž by mal mať tú kariéru. A keď je to opačne, čo už teraz je, chvála Bohu, možné, tak už sa ako keby tá spoločnosť aj na tú ženu, aj na toho muža pozerajú nejakým spôsobom inak. A rovnako to je aj pri tom športe, hej, že ja napríklad, akože ja sa vôbec za toto akože nehambím, a nech si to aj manžel môj vypočuje, ale ja strašne závidím proste športovcom, ktorým ich ženy chystajú jedlo. Akože extrémne, lebo ja napríklad toto nemám, hej, že ja chystám sa, môj manžel nevie variť, alebo možno aj nechce variť, alebo má proste aj svoje iné povinnosti a takisto má svoju vlastnú prácu. Ale že napríklad, že mne by to že extrémne pomohlo, že keby, že ráno sa zobudím a pripravím mi raňajky, vieš, alebo že obed, alebo večer, hoci, čiže neviem, akože, Hovoríme o tých predsudkoch. no, Ale dobre, to, že to ti manžel nechystá raňajky, alebo to je nejakým spôsobom vaša dohoda, hej. nie, to je môj problém. Ja napríklad doma varím a som barista a neviem čo, že je to OK, ale viem, že ja som jeden deň doma s malým, keď žena pracuje, a mne ide vybuchnúť hlava. Lebo to je tak náročné, aby som radšej odbehol polmaratón, hej, ako za ním bežať, lebo furt nejaké potreby a tak ďalej. Ja to milujem, hej, ale potom si uvedomím, že no to má 6 krát do týždňa, ja to mám jedenkrát do týždňa a klobúk dole, hej. Čiže potom si treba nastaviť nejakým spôsobom ten režim, ale však vy aj trénujete spolu, hej, Áno. je to tvoj tréner, len v rýchlosti ten vzťah je aký? Ako to vnímaš? Ako ho dokážeš rešpektovať? Pre mňa vždy Ale klobúk dole, lebo som aj v tej branži toho tenisu, a keď vidím, že nejaký rodinný príslušník alebo manžel alebo otec je tréner, tak ja vždy dám klobúk dole, lebo ja napríklad som nedokázal, aj keď môj otec hrával volejbal, bolo pre mňa veľmi náročné počúvať jeho perspektívu na moju hru, hej. A chápem. teraz ako to vnímaš ty a ako sa to dá? No, ja som podľa mňa to bolo horšie zo začiatku a teraz už sme si na tom teda ja som si na to zvykla, lebo ako keďže my sme obidva dominantní. To je ten problém. A ja keď sa mám pod niekoho podriadevať, mne to robí, že je extrémny problém. Bez ohľadu na to, že kto to je. Pre mňa to musí byť autorita. A musí ten človek ako keby, že niečo dokázať
aby bol ako keby, že mojou inšpiráciou, alebo aby som mala ja dôvod proste k nemu vzhliadať. A on vlastne ako keby ja si myslím, že toto bol taký ten bod, že keď on sa stal tou ako keby, že tou mojou inšpiráciou, alebo tým, že, k nemu vzhliadam, ten dôvod, prečo som ho ja začala rešpektovať a akceptovať ako trénera. Lebo ja som si musela uvedomiť, že na tom tréningu sme není rovnocenní, ale že on je hore, ja som dole, ale doma je to rozdiel. A on si musel uvedomiť, že doma je v prvom rade môj manžel, alebo vtedy je ešte priateľ a až potom nejaký tréner alebo proste niečo iné, že proste ja som moja ako keby, že podľa mňa nastila také tie hranice, že doma kámo si nevyskakuje, lebo proste nevidie ti to. Nie, toto by vykryl, ale proste, že doma sme si rovnocenní, že ja ťa rešpektujem na tom tréningu. Samozrejme, že mala som nejaké že výkyvy, že kedy mi to dalo aj pocity na tom tréningu aj pred ostatnými, že som prekročila tie hranice, keď som ho nerešpektovala, ale myslím si, že čím sme dlhšie spolu, tak tým je to menej a menej krát. Napríklad myslím si, že tento rok sa to stalo len raz. A bola tam jasná komunikácia? Toto sú tie hranice a toto sú tie hranice, alebo to prišlo tak prirodzene? Z jeho strany jasné, že bola jasná komunikácia, že kde sú tie hranice. Z mojej strany som ich často preskakovala akože aj úmyselne. Lebo ja som s tým mala fakt problém. Že aby som proste jeho brala ako keby, že nejakého môjho nadriadeného na tom A tréningu. nemenilo sa to u teba tvojim úspechom? Že Aj to, ale nie len môj máš také troškové ego, že vieš už o sebe, že máš nejaké tie úspechy, Ja ale aj akože, kvôli... že sa to že zhoršilo tými úspechmi? Nie, myslím, že to zlepšilo. Ale zlepšilo sa to úspechmi nielen mojimi, ale aj vlastne jeho s ďalšími zverencami, keď som pochopila, že OK, že akože on nikdy nebol môj tréner preto, lebo sme spolu niečo mali alebo čosi, ale že ja viem, že je to teraz že veľmi subjektívne a tak ďalej, ale ja si stále myslím, že on je najlepší tréner v Československu. A nehovorím to preto, lebo je to môj manžel, ale preto, aké on má úspechy svojich zerencov za sebou. Že nie som to len ja, lebo keby som to len ja, tak môžeme sa baviť o tom, že dobre, tak asi mám dobré genetické predispozície, dobre vybavenú hlavu a Máš šťastie, proste že ťa má. presne tak. Ale keď majú ostatných zverencov, tak asi je na tom niečo pravdy, že fakt on je dobrý tréner a to, že on má úspechy aj s ostatnými, tak mňa to ako keby, že v úvodzovkách donúti ho rešpektovať ešte viac ako trénera a že mám v ňom tú dôveru, že ma vie na ten zápas pripraviť a že ma vie na ten zápas pripraviť najlepšie. Prešli sme si rôznymi vrstvami, ešte jedna vrstva ma zaujíma, to je kvázi taká tá sociálna vrstva, kde ty si videná ako nejaký tvrdý bojovník, fighter, ale si úplne iný človek. Prvýkrát sa bavíme, ale proste vnímam, že si iný človek, samozrejme, ako vidím navonok, alebo sa prezentuješ, snažíš sa prezentovať ľudsky, ale samozrejme tie bojové športy musíš vyzerať navonok aj tvrdo. Tomto sme sa, aby mali pre tebou rešpekt. A týmto pádom to je ľahšie. Čiže ako sa to v tebe bije, že máš aj takú, že kvázi, neberiem to psychologicky, rozpoltenú osobnosť, že takto mám, ale... Áno. Vieš čo? Ako by som na to odpovedala? Ty vole. To je veľmi dobrá otázka, ale ja si myslím, že keby ja netrénujem ten šport, aký trénujem, napríklad keby robil len ten golf, tak by som bola, že extrémny nervák. Že nebavil by si sa so mnou takto. Že ja viem sa chovať ľudsky a príjemne vtedy, keď som taká, že vyboxovaná, hej, že takú tú svoju agresivitu alebo takú tú akčnosť zo seba dostane von a ja som potom v čile. Ale kebyže ja neboxujem alebo nemám si kde vybiť tú energiu, tak sa nebavíme takto. Ale to je asi cieľa zvyku už pre teba, nie? Čo teraz? To, že sa potrebuješ vyboxovať, alebo Áno, ty ale bola ja... taký energický človek. Neviem, akože... Aha, ja si myslím, že ja som možno mala v detstve nejaké psychické problémy, ktoré asi sa možno neriešili, že som možno... Ja som výbušný človek. Že ja viem vybuchnúť veľmi ľahko, veľmi rýchlo. Akože stačí mi toto, hej? A tento šport mi pomáha sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Že pre mňa je to taká, že taký paradox, taká psychohygiena. Keď ten šport nemáš, tak máš tu zápalnú šnúru teda kratšiu? Hej, áno. Takže si vyboxoval, ne? Som vyboxovaná. Dobre, okej, klopujeme. Mal som pár tréningov, to tuším za sebou, takže pôjde, si v kľude. Okay. Nemusí sa bať. Potom ešte jedna vec, čo ma zaujíma, je, že si emočná,
budeme to riešiť v druhej časti podcastu. Nebudeme sa nič tváriť, proste to sekneme a budeme sa baviť len čisto o tej výkonovej psychológii, že nemôžeš ísť s hnevom ako boja, že taký motivačný talk, že idem do toho, že to budeme riešiť v druhej epizóde, ale pre mňa je ešte dôležité to, že ideme späť tej prepnutosti. No. Ideme späť k tomu celému tlaku. Hej. Čiže myslíš si, že na to, aby si bola úspešná, musíš byť single focus len na šport? Alebo kde nájdeš? Ja ti poviem také zlé slovo, ktoré ja nemám rada, to je balans. Hej, lebo v svete vysokého výkonu pre mňa balans neexistuje. Nemôžeš 60% sa venovať športu, 30% sa venovať rodine a potom, že proste musíš byť single focused a dať do toho proste maximum svojej snahy, aby si mala, nie aby si mal úspech, lebo to není nejaký Instagramový talk, ale aby si mal vôbec šancu na to, aby si bola úspešná. Fú, no. Asi áno. Ja si myslím, že áno. Rozvíjaš sa, pozeráš, inšpiruješ sa možno aj v okolí športovom. Hej, že poznám nejakého človeka, ktorý je úspešný a nie je single mind focus na to, čo robí? Aha, tak ja si to nedovolím tvrdiť o nikom, lebo ho nikoho tak osobne nepoznám. Vieš, aj keď čítaš o niekom knihu alebo nejaké články, tak nemôžeš ako keby povedať, že toho človeka poznáš, lebo reálne nevieš, aký je a nežiješ s ním. Čiže to by o ňom vedela hovoriť tak asi možno maximálne tá jeho rodina. Ale ja si myslím, že keď ako keby, že chceš niečo niekde dosiahnuť, tak všetko musí ísť do úzadia. Že ono to má svoju, každý úspech v hociakej sfére má svoju cenu. A je už potom len na tebe, že či si ju ochotný podstúpiť. Zober, že ja mám podľa mňa, že obrovské šťastie, že ten môj manžel je aj môj tréner a že celú tú cestu sme išli spolu. Lebo ja si neviem predstaviť po boku niekoho, kto by mi hovoril proste, že niečo iné, ako mi hovorí on, kto by tú cestu som neabsolvoval. Lebo si zober, že kebyže ja mám byť s nejakým človekom, s nejakým mužom akože spolu vo vzťahu, tak to by znamenalo, že on by musel chodiť so mnou na nejaké dlhé sústredenia. Že on by ako keby celý svoj život musel obetovať mne. A to je, akože je to masaker, hej, že keď to niekto dokáže, akože klobúk dole. Ale hovorí, že ja som toto mala, že obrovské šťastie, že Tomáš, aj keď predtým bol aj zápasník, že sme mali že rovnaký šport, rovnaké ciele, rovnaké turnaje, že toto to bolo super, že ja som mala tú oporu neustále vedľa seba. Čiže ja som sa ako keby nemusela báť o to, že strátim toho najbližšieho človeka. Ale ja viem, že napríklad, že strašne veľa ako keby, že zápasníkov odchádza do Thajska, že to necháva, že celé rodiny, frajerky, proste všetko, robotu a to vsadí na jednu kartu. Ale ten rybník je strašne veľký. A my nevieme, že koľko z týchto športovcov nemá úspech. No, My vidíme len tých, čo vidíme, že ten je úspešný, lebo ten dal do toho všetko, ale obrovské množstvo, oveľa viac percent ľudí, ktorí to vsadia na tú kartu a sú neúspešní a dopadnú, my nevieme ani ako. No nevieme. Vieš, a potom sa tých ľudí, lebo ich nepoznáme, ani sa nevieš spýtať, že či by to zmenili. Vieš, že či by proste, áno, či by opustil tú farárku, alebo či by sa proste presťahovali, či by si aspoň neurobili nejaké to vzdelanie, alebo niečo proste, vieš, niečo iné. A nielen obetovali všetko tomu športu. Riskni rovná sa odmena. Ale ešte ti niečo k tomu poviem, že možno trošku, a nepomením tú odpoveď, lebo napríklad ja som dávala tomu športu 100%, ale pritom som aj študovala. Že ja som ako keby, že a keď som mala toho strašne veľa, tak mne sa vtedy paradoxne najviac bavilo. Si zober, že ja keď som chodila na vysokú školu posledné 2 roky, magisterské, tak ja som už nemala ubytovanie v Brne, ja som chodievala na otočku. 2 hodiny tam, 2 hodiny naspäť. Ja som ráno otrenovala, išla som 2 hodiny do Brna, tam som sedela, neviem, 5-6 hodín v škole, išla som naspäť a večer som mala tréning v Trenčine. A tam som fungovala 2 roky v kuse. Dobre, ale kde bola tá daň? Sociálne prostredie, kamaráti, nič, nie? Vlastne áno. Niekde je vždy tá daň, niekde sa to vždy... Áno, ale akože to som ti chcela povedať, že nebolo to len o tom športe, že som ako keby, že sa sústredila aj na to vzdelanie, hej, že samozrejme, že tie ostatné sféry, že ja som podľa mňa stratila reálne asi všetkých kamarátov z toho obdobia, ktorých som mala, hej. A ich sa im niečo dujem, lebo so mnou nebolo moc vtedy ľahké. Akože reálne nemali si so mnou niečo povedať, neriešil vtedy úplne iné veci, ako som riešila ja. My sme to s Ríšom Vargom riešili, lebo ty môžeš investovať len do svojho športu, do svojho vzdelania, do svojich vzťahov a ty mimo športu.
To znamená pozeranie nejakej rúže, F1 alebo hocičo. Hej? Prečo si musel vyťahovať? No a ty si teda venovala čas športu a vzdelávaniu. Vzťahy neboli, 0%. Nepestovala si, keď neinvestuješ do svojich vzťahov, nebudeš mať kamarátov, ani možno ani rodinné vzťahy. A mimo, možno si občas niečo pozrela, ale mala si minimum času. Čiže niekde tá daň prišla. A to áno. A to si mi zodpovedala vlastne aj tú otázku, ktorú som mal naposledy, ale to, že akú psychickú a fyzickú daň musíš dať za svoj šport. A to je v istých fázach rozdelené, lebo teraz máš dobré vzťahy, alebo s manželom, dobrý vzťah, hej, robíš šport a dobre, rozvoj, vzdelanie a ty mimo športu, že tak dobre, golf neberieme ako šport, to je niečo mimo, hej. Áno, pre mňa je to také, že mimo A- voľnočasová Ale keď máš pred tým zápasom, tak už ten golf ide bokom a už je tam viac všetko ide športu bokom. a je tam zase viac percent toho športu. Hej. Takže to je veľmi zaujímavé a mohli by sme o tomto ešte diskutovať hodinu a možno sa k tomu ešte niekedy vrátime. Čiže ďakujem ti za túto časť. Nebudeme sa prezlíkať, len to katneme a potom pôjdeme rovno do druhej časti. Dohodnuté. Ďakujem.